Existuje taki wtip, ja nie jestem dobry w wtipach, na to ale, mam odborników. Ale chcę zapytać, jaki jest ten wtip, co dojdzie chlapik taki zakrwawiony domów? Narazila do mnie labuť. Policajti sa pýtajú na stanici, zakrvavený chlap, rozbitý, dotrhaný. Čo sa vám stalo? Najprv prišlo auto, potom... Požiarnické? Požiarnické, potom labuť. Lietadlo? Potom lietadlo, čo mňa prešlo, potom slon. Potom koník, ďalší koník. Zase požiarnické auto. A potom? Potom takto vypol kolotoč. Ďakujem.